Dámy a páni, v roku 1995 vznikla nahrávka, ktorá roky kráľovala hitparádám politických zbraní. Bola predkladaná ako to najväčšie zlo, ktorého sa štátna moc môže dopustiť. Zlo, kedy politici priamo ovplyvňujú vyšetrovanie najzávažnejších káuz s politickým pozadím a robia z právneho štátu právny chliev. Na tejto nahrávke sa rozpráva vtedajší riaditeľ Slovenskej informačnej služby Ivan Leksa s vtedajším ministrom vnútra Ľudovítom Hudekom. Medzi oboma pánmi, opäť sa ospravedlňujem za presné citácie, odznel tento rozhovor. Ivan Leksa. A dáme ešte tomu vyšetrovateľovi, hej, Ľudovít Hudek. No však ten, toho kopneme do gúľ. Ivan Leksa. Tak zajtra ho kopneš do gúľ? Keď ho kopneš do gúľ, prosím, pán poslanec, dám ti pusu na čelo. Minister Hudek, ja si myslím, že to už je rozhodnuté. Tak som dneska dal pokyn, aby, ako to má vyzerať, koniec rozhovoru vtedajšieho šéfa SIS a ministra vnútra. Tento rozhovor tisíckrát odcitovali médiá. Tisíckrát ho použili politici ako korunný argument toho najhoršieho zneužívania politickej moci. Nikto nikdy nespochybnil, že takéto konanie je absolútne diskvalifikačné a jeho aktéri nemajú čo hľadať vo verejnom živote. O 16 rokov neskôr, dnes, sa uskutočnil ďalší rozhovor medzi predstaviteľmi štátnej moci. Tentokrát medzi tzv. Elitnými vyšetrovateľmi NAKA, alebo ako ich volá predseda parlamentu Boris Kollár, čurilovskou mafiou, ktorí vyšetrujú politicky najcitlivejšie kauzy. A ich rozhovor uzrel svetlo sveta, tentokrát nie na základe pirátskej nahrávky, ako tomu bolo v prípade rozhovoru Leksa Hudek, ale na základe legálnych odposluchov iných štátnych orgánov. V tomto prípade radšej nebudem citovať použité vulgarizmy, hoci by to bolo úplne na mieste, ale aspoň niečo vám prečítam z tých 106 strán. Dámy a páni, vyšetrovateľ Turňa hovoril o šéfovi policajnej inšpekcie Šolcovi a jeho postupe voči vyšetrovateľke Santusovej toto, citujem. Že ju idete kopnúť do pi. Hneď ako to pôjde, že ju idete odstaviť od roboty. Ďalší elitný vyšetrovateľ Ďurka mal však ešte lepší nápad. Zapálíme jej, Santusovej, auto kanistrom. Aby som vopred predišiel výkrikom tu prítomných pročkovcov, že to sú úplne vytrhnuté rozhovory z kontextu a že iba vyšetrovateľe a žiadna politika v tom nie je, tak ešte ocitujem vyšetrovateľa Gubu. Toto bude rodeo, akože to nám povedal aj minister, že ja viem, že to bude masaker, ale že musíme ich zastaviť. Robte, čo treba, povedal minister. Ak by ešte ste náhodou, vážení pročkovci, išli tvrdiť, že to bol len súboj vo vnútri ozbrojených zložiek, tak toto povedal vyšetrovateľ Ďurka. Fica treba robiť, Kaliňaka, Pellegriniho. Dámy a páni, Leksa s Hudekom išli kopať vyšetrovateľa do gúľ. Takzvaný elitný vyšetrovateľia... Pán poslanec, prosím vás, prestaňte používať vulgárne slova, lebo vám zoberiem slovo. Poprosím vás, neskáčte mi do reči. Išli s vedomím ministra vnútra kopnúť svoju kolegyňu do P. Presne pre rovnaký dôvod, lebo vyšetrovanie sa nebezpečne blížilo k štátnej moci, vládnej koalícii a ministrovi vnútra. Tak prosím, ľuďom vysvetlite, ako je možné, že kopanie vyšetrovateľa niekam je prvotriedny škandál, po ktorom treba skákať na námestiach, skandovať, odstúpiť, a kopanie vyšetrovateľky do P, presne z tých istých dôvodov, je zrazu v pohode? To sa len tak chlapci kamarátsky hecovali v práci? Tak to pobýva, pán Kyselica, tak ste zvyknutí v práci sa hecovať tiež? Zvyknete? Že žene takisto predstavujúce štátnu moc idete zapáliť autokanistrom? Je toto normálne? Kde je pani poslanky Kozelová? Išla riešiť tie keľtské pamiatky? Toto jej nevadí, že žene išli zapáliť autokanistrom? Toto nie je napád jedného neschopného ministra vnútra, ktorý nemá ani tú odvahu si sem sadnúť, ale na okamžitý odchod a pád celej neschopnej vlády a na predčasné voľby. A preto sa vôbec nečudujem, že tak pročkovci, ako aj tu Sulíkovci, veľmi dobre vedeli, prečo minulý týždeň
nesmú zmeniť ústavu, aby sa tu za žiadnych okolností nemohli konať predčasné voľby a nemohli o tom rozhodnúť ľudia v referende.